Pekný dobrý deň, vitajte pri sledovaní relácie Téma. Aj dnes to bude na zaujímavú tému so zaujímavým hosťom. Aký to bude, sa dozviete už o malú chvíľu. Vitajte. Naše pozvanie prijala výherkyňa ankety o najobľúbenejšieho učiteľa Zlatý Amos, Martina Miškovová. Vítajte u nás, som rád, že ste si našli čas a že ste sem k nám prišli. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Aký to bol pocit, keď ste vlastne získali toto ocenenie? My môžeme na stole vidieť korunu a žezlo. Tak aký to bol pocit, keď ste dostali prvýkrát možno tú korunu na hlavu a alebo to uvedomenie, že ja som to vyhrala? Aký to bol pocit? To uvedomenie prišlo asi až neskôr. Ten prvotný pocit bol šok, prekvapenie, absolútne sme to nečakali. Ja hovorím v množnom čísle, lebo hovorím vlastne aj za tie moje deti, ktoré ma tam dostali, ktoré za to všetko môžu. A vôbec sme to nečakali, rozprávali sme sa vlastne aj počas generálky, pred generálkou, že tak, už ako budeme to mať za sebou, budú nám pokračovať prázdniny a tak. Takže bol to absolútny šok, veľké prekvapenie. No a potom som si uvedomila, že aký je to veľký záväzok a vlastne som ani netušila, čo ma čaká. A čo vás teda čakalo, alebo akým spôsobom to je záväzok? K čomu sa cítite byť zaviazaná? Snažím sa, chodím na rôzne rozhovory samozrejme, a stretávam sa s veľmi zaujímavými ľuďmi, s ktorými by som sa možno že nestretla, zažívam veci, ktoré by som asi pravdepodobne nezažila. A snažím sa rozprávať o školstve možno že trošku z takého iného pohľadu, lebo väčšinou len počúvate, ako učitelia sú nerešpektovaní a ako tie školy sú v zlom stave a tak. Takže snažím sa trošku priblížiť, že v tom školstve je veľa dobrého, veľa úspešného, veľa vecí sa darí a vlastne, že to školstvo je veľmi fajn. A prečo možno práve prevláda ten názor opačný? Že to školstvo možno nie je fajn. Prečo práve to negatívne je to väčšinové, čo môžeme vidieť možno v médiách, možno medzi ľuďmi? Aký je váš názor na to, že prečo to je práve tak? Prečo sa nevyťahuje to lepšie? To je dobrá otázka. Neviem. Mám pocit, že sa snažíme sústrediť naozaj len na to negatívne a to pozitívne priestor nedostáva, pretože toho, ja si myslím, že toho pozitívneho je hodne. Možno, že to negatívne je zaujímavejšie, neviem. Neviem na to odpovedať, ale som presvedčená o tom, že toho pozitívneho je hodne a malo by to dostávať viacej priestoru, pretože aj v školstve, aj počas korony sa dialo veľa dobrých vecí, veľa vecí sa podarilo, veľa vecí sa posunulo, len možno, že bolo zaujímavejšie rozprávať o tom, čo sa nepodarilo. To je asi také bombastickejšie. A také, áno, asi také, áno. Znie to paradoxne, ale také asi lahodnejšie na ucho, aj keď... Asi to môžeme pripísať aj tej dobe, ktorú žijeme. Žiaľ, je to tak, ale tak poďme sa zamerať na to, čo je na tom školstve dobré alebo lepšie, ako to možno bývalo. Poďme sa porozprávať o tom vzťahu medzi učiteľom a žiakom. Aký by mal byť ten vzťah? Mal by byť, ja neviem, predpokladám, že otvorený. Má tam nejakú rolu aj istá forma priateľstva? Myslím si, že ten vzťah veľmi záleží aj od toho, aký študent je a aký je učiteľ. Ja stále hovorím, že to, aký som učiteľ, nemusí vyhovovať každému, rovnako ako nie každému žiakovi vyhovuje istý typ školy. Každý si musí nájsť to miesto, kde je mu dobré, kde sa cíti komfortne, pretože keď si to tak vezmete, trávite tam tých 8 hodín denne, rovnako ako v zamestnaní. Tiež nechcete chodiť do zamestnania, ktoré vás ubíja. Tiež chcete chodiť na miesto, kde sa cítite dobre, pohodlne a chodíte tam s radosťou. Takže takisto to, že ja mám s mojimi študentami taký vzťah, aký mám, že ich volám moje deti, viem, že oni ma volajú Tinka, aj napriek tomu, že musíme si vykať, lebo proste taký je zvyk na Slovensku. Myslím si, že máme isté pravidlá, ktoré dodržiavame, ale zároveň myslím si, že je tam aj taký ten priateľský vzťah, že porozprávame aj o takých bežných veciach, možno, že o ktorých sa rozprávajú oni medzi sebou. Nemyslím si, že to je niečo, čo by platilo na každého učiteľa a možno, že je to niečo, čo by inému učiteľovi nebolo prirodzené.
že tak ako ja som možno, že taký priateľskejší učiteľ a možno, že si ich pustím bližšie. Sú aj učitelia, ktorí si tie deti nikdy bližšie nepustia a napriek tomu sú rovnako obľúbení alebo rovnako populárni. Čiže to, čo funguje na moje deti so mnou, nemusí fungovať na, dajme tomu, iné deti s iným učiteľom. A opačne môže. Jasné. Vy ste spomenuli akési pravidlá, že ten vzťah, teda ak som správne pochopil, môže byť do istej miery aj priateľský, ale samozrejme musia tam existovať nejaké hranice a pravidlá. Vieme možno nejaké tie pravidlá spomenúť, že čo je taký, alebo čo musí platiť, aké pravidlá tam jednoducho musia byť? Ja som dosť vysadená na presnosť. Veľmi si potrpím na dodržiavanie termínov, takže keď odovzdávame nejaké práce a termín je v piatok o polnoci, tak v piatok 23:59 to v tej online škole alebo na to maili musím nájsť. Frajeriny typu, že chcem to poslať presne 23:59 a potom mi spadne internet a nechytím deadline, toto na mňa, toto ja nemusím. Takže frajerina je skôr, keď za mnou príde a povie, viete čo, my v piatok cestujeme, môžeme sa dohodnúť buď na predĺžení deadlineu, alebo pošlem to skôr. To je dôkaz, že ten študent má dobrý time management. To je taký dôkaz dospelosti svojím spôsobom. Takže jedno pravidlo je tá dochvíľnosť, presnosť a nemám rada klamstvo. Skôr príjmem to, že pani učiteľka, zabudol som. Pani učiteľka, zaspal som. Pani učiteľka, nemôžem ísť odpovedať, lebo fakt nič neviem. Takže toto príjmem skôr ako nejaké výhovorky. Príjmem to možno, že raz, dvakrát, trikrát a potom už, keď ten študent vidím, že fláka, tak už je tam na mieste nejaký rozhovor. Ale to sú asi také tie dve základné. Čiže ak je nejaký problém, tak sa to najprv rieši z vašej strany nejakým rozhovorom, nejakým dohovorom tomu žiakovi a pomôže to? Viete, dať, my nemáme peťky, my máme body, takže v našom prípade dať nulu je najjednoduchšie. Aj časovo, hlavne pre mňa, ale nič tým nedocielim. Alebo teda v 80% detí s tým nič nedocielim. Niekoho to namotivuje, že sa nakopne, ale tou nulou toho študenta nedonútim sa naučiť to, čo sa naučiť má a ten výchovný moment tam nie je. Aj keď napríklad majú nejaké prezentácie u mňa alebo prejavy a ten prejav proste nebol dobrý. A ja radšej študenta posadím a poviem mu, vieš čo, skúsiš to znovu. A niekedy aj dvakrát, a občas aj trikrát. Ja viem, že niekedy by boli radšej, keby tam mali, dajme tomu tú horšiu známku, nech to majú z krku, ale stále som ich nenaučila to, čo som ich naučiť mala. Takže možno, že časovo menej náročné, teda viac náročné pre mňa, aj pre toho študenta, ale ten výsledok je v konečnom dôsledku lepší, ako keby som to uzavrala tou horšou známkou. Čiže dostávame sa k tomu vášmu cieľu. Čo vlastne vy chcete odovzdať tomu žiakovi, ak by sme to tak zovšeobecnili, čo je takým vašim poslaním, alebo čo je takou vašou úlohou z vášho pohľadu? Čo chcete odovzdať žiakovi? Sú to napríklad len poznámky, ktoré nechaj si ich, nauč sa to a urob to sám doma, alebo aký je váš teda cieľ a vaša snaha? Moja snaha z takého dlhodobého hľadiska je určite to, aby keď opustia brány našej školy, aby sa v živote nestratili. A to už je jedno, či pôjdu študovať medicínu, právo, alebo pôjdu pracovať, lebo vidíme, že aj toto začína byť trend. Určite, aby sa v živote nestratili, aby boli úspešní. Naozaj, to je jedno, čo robia. Ale nech sú úspešní, nech sú šťastní, nech sú vyrovnaní s tým, kde ich život zaviedol. A z takého krátkodobého hľadiska, aby chodili do tej školy radi, aby boli spokojní, aby nechodili so stiahnutým žalúdkom, aby z toho nemali stres a aby sa naučili to, čo od nich chcem. To znamená slušne sa vyjadrovať, argumentovať, prezentovať, no a ešte popri tom samozrejme ten anglický jazyk, v ktorom tento môj predmet učím. Čiže tá argumentácia a schopnosť vyjadriť svoj názor je asi teda veľmi dôležitá. A rovnako ako aj kritické myslenie. Chcú dnes žiaci vlastne kriticky myslieť? Nevydávajú sa možno takou pohodlnejšou cestou, že preberiem názor niekoho iného, len preto, aby som ja teda nemusel nejak veľmi intenzívne rozmýšľať? U mňa musia. Ja ich do toho často vyslovene tlačím tým, že často dokážeme aj tie maturitné témy poňať z viacerých strán. Takže nie je to, dajme tomu, klasická maturitná téma rodina. Nie je to naozaj len o tom, že si povieme, áno, rodina sa skladá z toho a z toho, máme také a také typy rodiny, trend je, že rodiny sa rozvádzajú. Nie.
my sa rozprávame aj o tom, dobre, máme také typy rodín. A čo tak v iných krajinách? Aké typy rodín napríklad nájdete tam? Aké je tam to usporiadanie? A potom, keď príde k tej rozvodovosti, bavíme sa naozaj aj o tom, čo si myslíte, čo za tým je a prečo, ako by sa to dalo zmeniť, aké sú vaše vzťahy. A toto všetko prebieha v tom cudzom jazyku a prídete na to, že deti donútite ich rozmýšľať a zamyslieť sa nad tým, že nielen sa nabiflím nejakú maturitnú tému, ktorú si stiahnem z internetu, ale naozaj si z toho niečo aj zoberú. Je tam možno z vášho pohľadu rozdiel medzi kritickým rozmýšľaním v slovenčine a v inom jazyku? Musia možno zapojiť toho mozgu možno trošku viacej asi. Určite áno, lebo hľadajú slovíčka. Ja veľmi rada hovorím, že keď začnú medzi sebou argumentovať, lebo spolu nesúhlasia, tak je to super, pretože ten jazyk používate ešte viac. A niekedy vyslovene cieľene prídem s nejakou kontroverznou poznámkou alebo s nejakou kontroverznou témou, alebo aby som ich vyslovene vyburcovala k tej aktivite. Čo realizovateľné, to je asi dôležité slovo v tomto prípade, by podľa vás bolo vhodné zmeniť na školstve, na dnešnom školstve, tak ako ho poznáme dnes? Asi budeme teda hovoriť o stredoškolskom školstve. Čo by sa dalo zmeniť, povedzme, zo dňa na deň, alebo z týždňa na týždeň, alebo z mesiaca na mesiac, jednoducho v nejakej krátkodobej vidine, aby sa toto školstvo zmenilo k lepšiemu? Ja si myslím, že veľa vecí už bolo nútené zmeniť tou našou pandémiou, ktorú si tu žijeme vlastne už rok a pol. A ja som za veľa vecí z toho, za veľa vecí, ktoré sa vlastne museli zmeniť, a som vďačná. Pretože my síce tieto veci už používame veľa, veľa rokov, ale veľa škôl tak nefunguje. Takže ak by sa mala zmeniť jedna vec, tak ja by som... Takto, dve. Jedna by určite bola tá, že by som bola veľmi rada, keby sa tie moderné výdobytky, ktoré boli školy nútené si nejako osvojiť, aby zostali. Aby sa to nevrátilo do toho predcovidového stavu. A z toho vyplýva tá druhá vec a ja by som bola veľmi rada, keby sa prestali diktovať poznámky. Aby ten pedagóg radšej s deťmi rozprával, robil nejaké tímové práce, projekty, alebo len vyslovene rozprával o tej téme, radšej ako im 40 alebo 30 alebo hoď len 20 minút diktoval poznámky. Jasné, ja si ešte pamätám zo svojej strednej školy Meotary. Tak to už je asi pase, to už by malo byť už, to už asi nefunguje. Viete čo, robila som si poriadok v stole pred pár dňami a našla som presne tú priesvitku, alebo nepamätám si, ako sa to volalo. A mala som tam ešte test z 2010. Takže áno, a vtedy to u nás prestalo fungovať, lebo vlastne vtedy u nás začala online škola. Takže áno. Keď sme pri tej online škole, aké výhody vy vidíte v takejto forme učenia. Aké to má výhody? Lebo množstvo ľudí tam vidí len nevýhody. Tie všetci dobre poznáme, ano. Aké to sú nevýhody. To je zase to negatívno. Čiže sústredíme sa na negatívne a nepozeráme na to pozitívne. A poďme sa mi teraz pozrieť opačne na to pozitívne. Aké výhody má to, že žiak je doma, prípadne aj učiteľ je doma? Čím je to výhodné? V každom prípade vďaka tomu online sme zachovali vzdelávanie, pretože bez toho by sme sa vlastne nevzdelávali. Určite to má veľké výhody aj pre študentov, ktorým možno, že takéto vzdelávanie vyhovuje. Čiže aj keď sa už teraz od septembra vraciame do škôl, určite sú študenti, ktorí, dajme tomu, zo zdravotných dôvodov sa do škôl vrátiť nemôžu. Alebo sú to športovci, alebo sú to deti, ktoré s rodičmi cestujú a nemôžu byť prezenčne každý jeden deň v škole. Pre nich presne takýto druh online školy alebo takéhoto online vzdelávania zabezpečuje to, že môžu s tým vzdelávaním držať krok. Máme študentku, ktorá reprezentuje vo vodnom pole a sedela s našou online školou pri bazéne a bola na hodine. Čiže tých výhod je veľa. Zároveň, tak ako u nás, že má každý študent pred sebou počítač, máte na tej hodine obrovský zdroj informácií. Pretože ten internet je naozaj len jedno kliknutie. Tým pádom pracujete s aktuálnymi informáciami. Nie ste odkázaní na učebnice, ktoré sú často veľmi staré, pretože vieme, že doba sa mení. Aj prezidenti v tých krajinách sa menia každé 4, každých 5 rokov. Kým sa učebnica napíše, zedituje a vydá, možno, že volebné obdobie už je na konci a vy učíte informácie, ktoré nie sú korektné. Kdežto keď máte internet, máte tie informácie priamo tam, najnovšie a môžete s tým pracovať.
Samozrejme, treba vedieť, ako s nimi pracovať, aby deti nečerpali zdroje zo stránok, ktoré sú pochybné. Vy ste už spomenuli, že diktovanie poznámok podľa vás nie je úplne najefektívnejšie. Aký máte názor na bifľovanie? Vy ste spomenuli ozaj, že teraz, že nájdem si veľa informácií na internete. A to je tak úzko prepojené, aspoň z môjho pohľadu, že ja sa naozaj nemusím učiť zoznam prezidentov, alebo zoznam pápežov, alebo zoznam rokov, ale viem si to nájsť. Určite sú veci, ktoré treba vedieť na spameť. Samozrejme, máme nejaký ten všeobecný prehľad, treba mať, aby to nebolo o tom, že poviete, no a prezident Spojených štátov, a počkaj, ja si to vygooglím. Nie, tak samozrejme sú veci, ktoré treba vedieť. Určite sú aj veci, ktoré sa treba naučiť na spameť, napríklad na základných školách tie vybrané slova. Naozaj sú veci, bez toho, aby sme ich vedeli na spameť, nepohneme sa. Skôr si myslím, že je lepšie, hlavne takto na strednej škole, vedieť, naučiť tie deti kriticky myslieť a možno, že pracovať s informáciami. Ja napríklad, je materiál, ktorý na mojej hodine neučím, pretože im poviem, a to ste preberali na slovenskej geografii a toto ste preberali na občianke, tak si to len zopakujte a už vám to netreba. Pre mňa je to ušetrený čas a medzi tými predmetmi si tak navzájom pomáhame. Môže si učiteľ dovoliť niečo nevedieť? Ja som to povedal, takže dovoliť. Samozrejme. Musí to učiteľ vedieť všetko? Samozrejme, určite áno. Samozrejme musí veľa vedieť. Ale myslím si, že máme veľmi múdre deti. Myslím si, že dnešná generácia má tendenciu byť možno, že doslova expert v takej svojej oblasti. A toto vy neprebijete, pretože vy musíte ovládať viacej veci a možno, že kúsok zo všetkého. Takže ja osobne, a to hovorím za seba, možno, že sú učitelia, ktorí to nepriznajú, ale ja osobne nemám najmenší problém študentom odpovedať, keď sa ma na niečo opýtajú, že viete čo, tak poďte, vygooglime si to, alebo nie som si istá touto odpoveďou, tuším, že je to tak, ale poďme si to skontrolovať. Nemám s tým vôbec problém. Viem si predstaviť, že ono, okrem toho, že to je veľmi milé zamestnanie a určite veľmi podnetné, je to aj veľmi náročné. Môže aj učiteľ vyhorieť? Určite áno. Vyhorieť sa dá, myslím si, že v každom zamestnaní. U mňa to funguje tak, že keď aj napríklad mám pocit, že už idem na rezervu, že už naozaj melím z posledného, vždy sa udeje niečo milé, čo ma potom tak nakopne. Keď sa mi napríklad ozvú moji študenti, ktorí už sú v tom veľkom dospeláckom svete, ako ja hovorím, a dajú mi vedieť, že podarilo sa mi, alebo na tejto hodine som exceloval, lebo toto ste ma naučili, alebo napríklad teraz moja študentka promovala v Londýne a napísala mi, že aj vďaka mne, proste to sú také momenty, kedy si poviete, že to stojí za to a že treba ďalej makať, treba ďalej byť taký, aký človek je a možno, že pracovať na seba, byť stále lepší. Vráťme sa na chvíľočku k vašim študentským časom, pretože keď dobre viem, tak vy ste študovali v Spojených štátoch amerických, nech to doplním úplne korektne. Čím by sa mohlo americké školstvo inšpirovať tým slovenským a možno aj naopak? Čím by sa mohlo slovenské školstvo inšpirovať tým americkým? Ja som na strednej škole v Spojených štátoch nebola. Takže toto sa mi porovnáva ťažko, ale myslím si, že z toho, čo mám známych a čo mám aj študentov, ktorí na tie stredné školy, tam naozaj veľa záleží od toho, na akú strednú školu idete. Tie rozdiely medzi súkromnými a štátnymi školami sú naozaj veľmi veľké. Čo sa týka vysokého školstva, tiež sa mi to ťažko porovnáva, pretože u nás na vysokej škole som nikdy neštudovala. Študovala som zase v Spojených štátoch. Ale viem, že viem, ako to tam funguje a viem, že je tam veľký dôraz na prax. Takže často naozaj to, čo sa jeden semester naučíte, druhý semester uvádzate do praxe buď nejakým projektom pre reálneho klienta, alebo prácou na nejakom projekte, ktorý má tendenciu vám jedného dňa možno že zaručiť aj zamestnanie. Takže ja by som bola veľmi rada, keby aj u nás sa to prepojenie praxe viacej spájalo s tou teóriou. To je vlastne niečo, čo sa snažíme robiť aj my na strednej škole u nás spoluprácami s firmami, ktoré nám hovoria, že naučte tie deti ešte toto, toto by sa nám zišlo, keby vedeli. Čiže keď si to tak zosumarizujeme, tak kritické myslenie, nejaké praktické zameranie alebo vyskúšanie si tej praxe
a zároveň schopnosť argumentovať, schopnosť vyjadriť svoj názor. Sú také základné veci, ktoré by mal súčasný žiak vedieť a byť toho schopný. Ono, keď si to tak všetko zoberiete, tak vlastne rozprávame o veciach, ktoré pripravujú na ten reálny život. Čiže reálny život by mal vychádzať, alebo teda opačne to poviem, že to, čo sa naučím v škole, by mi reálne malo pomôcť v živote. Mm-hmm. Áno, samozrejme, vlastne škola pripravuje na ten reálny pracovný život. Či už sa potom ten študent rozhodne ísť na vysokú školu, alebo si ten svet bude chcieť trošku okúkať na rok, dva a potom až ísť na vysokú školu. Stáva sa, že tých možností je dnes totiž to o mnoho viac, ako bolo kedysi. A študenti sú často nerozhodnutí, alebo nie sú si istí. Možno, že je tam tlak z rodiny, že všetci sme išli na medicínu, tak pôjde, že aj ty a ten študent vnútorne cíti, že nie je toto správne. Myslím si, že je úplne v poriadku rok, dajme tomu, pracovať, alebo netlačiť sa na tú vysokú školu silou, mocou, pretože v konečnom dôsledku im nič neújde, keď pôjdu o rok neskôr. Ale to možno platí aj pri stredných školách, že, alebo ako vnímate to, keď rodič núti svoje dieťa, že ty musíš ísť na gymnázium. Ty nemôžeš ísť tam alebo hentam. Ja chcem, aby z teba bol lekár, tým pádom musíš začať na gympli a pokračovať teda ďalej na vysokú školu. Je to v poriadku z vášho pohľadu? Ja si myslím, že rodič svoje dieťa do istej miery pozná, takže nejaké to korigovanie alebo možno, že upravovanie tej cesty je svojím spôsobom na mieste. Ale ja veľmi často napríklad na našich dňoch otvorených dverí hovorím, že chceme, aby návštevníci dňa otvorených dverí rozprávali s našimi študentami. To nie je o tom, že príde rodič a rodič si to obkúká. To dieťa tam bude sedieť každý deň, najbližšie 4 alebo 5 rokov. Takže to dieťa sa musí rozhodnúť, či tam bude cítiť a či tam bude spokojné a či tam bude šťastné. Pretože keď tam bude nešťastné, premietne sa to aj do tých známok. A to predsa to nechceme. Nechceme mať nešťastné deti. Jasné. A na záver si teda poďme tak povedať, že ako si vy predstavujete školstvo o 10 rokov? Aké by malo byť? Alebo jedna z možných odpovedí je, že malo by byť aj rovnaké, aj keď to asi nie. Ako by sa malo zmeniť školstvo o 10 rokov? To je veľmi ťažká otázka. V každom prípade si myslím, že ja to školstvo ako celok určite nezmením. Môžem vám odpovedať, ako by som chcela, aby to možno, že fungovalo u nás. To mi postačí, To je v mojich silách, takže budeme si dávať reálne ciele. Určite by som chcela, aby sme sa z tej korony a z celej tej pandémie poučili. Tak ako sme hovorili už párkrát počas rozhovoru, aby sme sa nesústredili na to negatívno, ale aby sme sa sústredili aj na tie pozitívne veci, lebo tie sú v konečnom dôsledku lepšie. Určite budem rada, ak u nás zostane to, že sa nebudú diktovať poznámky a možno, že sa od nás inšpirujú aj iné školy, že si tie technologické výdobytky, ktoré museli zaviesť, nechajú aj o 10 rokov a neodložia to všetko, keď skončí korona a vrátime sa do toho reálneho, normálne, vlastne, ktoré sme mali predtým. Dúfam, že možno, že to postavenie učiteľov alebo to, ako sa na učiteľov v spoločnosti pozerá, sa trošku zlepší, pretože sa minimálne tou koronou ukázalo, že sa robí veľa práce a dobrej práce. A ja len verím, že bude čím ďalej, tým menej detí, ktoré chodia do školy so stresom. A ideálne by bolo, keby, dajme tomu, neexistovala absolútne šikana. To by bolo úplne skvelé v tom školstve. Tak myslím si, že takýmito myšlienkami s nami, aj keď ja si myslím, že to nie sú až také nereálne veci, aj by ste to sama spomenuli, že poďme sa rozprávať o reálnych veciach, tak myslím, že sa to dá urobiť možno od nejakých drobnostok až po tie naozaj veľké zmeny. Čiže ja si myslím, že týmito myšlienkami môžeme náš rozhovor uzavrieť. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj vám, že ste nás sledovali a ja pevne verím, že opäť budete pri svojich televíznych obrazovkách aj o 2 týždne pri relácii Téma, kedy tu opäť bude pripravený ďalší zaujímavý host. A nemusíte nás sledovať len cez televízne obrazovky, ale možno aj cez Facebook, cez YouTube alebo cez aj iné sociálne siete, ktoré máme, kde sa dozviete mnoho zaujímavého. Prajem vám ešte pekný zvyšok dňa a dovidenia.